potrebujeme presvedčiť všetkých nielen ústavných, ale aj politických činiteľov o tom, že to pôdohospodárstvo sa musí stať raz a navždy skutočnou prioritou pre každú jednu vládu. Raz a navždy všetci musíme pochopiť, že pôdohospodárstvo slovenské pôsobí v európskom otvorenom liberálnom trhu pri nerovnakých podmienkach. A práve na takýchto akciách by mal zaznievať tento náš spoločný silný hlas, aby sme dostali miesto spoločnosti, ktoré nám právom patrí. Potrebujeme aj takýmito akciami prezentovať to, že slovenský pôdohospodár, poľnohospodár a potravinár je pripravený na to, pokiaľ mu budú vytvorené podmienky, prinášať na stôl čerstvé, zdravé potraviny, pestovať plodiny, ktoré prinášajú rozvoj vidieka, chovať živočíšnu výrobu, pestovať špeciálne rastlinné plodiny a pomaly postupnými krokmi zvyšovať potravinovú sebestačnosť na Slovensku. Studený maj v Stodole Raj. Dá sa určite povedať o tých klasických poľných plodinách, že potom, jak mali ten obrovský vláhový deficit v marci, apríli, v máji, dostali to, čo sme všetci očakávali, a tieto podmienky na súčasný stav pre rastlinnú výrobu sú, dá sa povedať, ideálne, a môžeme očakávať slušnú úrodu, ale ako poľnohospodár hovorí na záver, pokiaľ to všetko nemáme pod strechou, tak môžeme hodnotiť aktuálnu situáciu. Druhý pohľad je tzv. Zelené žatvy. A treba určite objektívne skonštatovať, že takéto vlhké počasie spôsobuje problémy pri týchto zelených žatvách a spôsobuje to problémy aj s kvalitou tých jednotlivých krmív, ktoré teraz ideme zbierať.